Najnovší prieskum zisťoval, ktoré tri vety v posteli nielenže pôsobia asexuálne, ale dokážu ženy maximálne, ako sa hovorí, vytočiť. Tu sú tie vety. Mala si už orgazmus? Prvá. No predveď sami. Druhá. A tretia. Neboj sa, toto si ešte s nikým nezažila. To je... No najprv vy, chlapci. Dobre. Povedal by som ti vtipy o svojom penise, ale sú príliš dlhé. Pri všetkej skromnosti, Miško, to je... Lahni si... treba si počkať na pointu. Lahni si a predstieraj, že tvoje nohy sa nenávidia. Áno. To je z rebusom, Miško. A potom posledné, čo ozaj tak funguje, že ak chcete si začať s neznámou ženou, tak jej napíšte SMS, že som zaneprázdnený. A ona odpíše, haló, kto mi píše? A ty jej odpíšeš, som ti povedal, že som zaneprázdnený. A to vždy funguje a nechcem sa chváliť. Pomaly, nech si zapisujem. Ja sa nechcem chváliť, ale moja pani dnes ráno počas toho, ako mi nadávala, že doma nič nerobím, vyložila a naložila umývačku. Ja neviem, vy sa rozprávate v posteli, lebo ja neviem. S Myšom? My sa už len sa ňou rozprávame. Nie, takto, ja som za to, aby sa ľudia v posteli rozprávali a aby si čo najpresnejšie pomenúvali svoje pocity, je to dôležité, lebo tieto neverbálne gestá a veci to vie narobiť práve oveľa väčšiu šarapatu. Mám jedno kamaráta, takto sa mu rozpadlo manželstvo, lebo raz sa po tom akte opýtal svoje ženy, tak aký som bol a ona robila, že... A jeho to tak vytočilo, že on to potom, ako si povedal, že tak on sa ide mstiť, a on jej toto robil pri všetkom. Že proste urobila obed, jaké bolo to jedlo? Išla niekde vonku, tieto šaty môžu byť, on... A skončilo to tým, že raz sa ho opýtala, že Natičko, nemáš pocit, že som pribrala? A on, že a nech ťa to ani nenapadne. Takže... Toto, keď žena sa opýta, že myslíš, že som pribral, a vtedy, keď sa pozriete na muža, vidieť smrť v jeho očiach. Pri tejto otázke. Áno, lebo na to neexistuje správna odpoveď. Ne. Prečo však povie, že nie, a potom... Nie, to není správna odpoveď, že nie. Ale nemôžeš furt klamať. Ja tak... Priznám sa, že pri tejto téme sa necítim veľmi komfortne, lebo musím ísť ďaleko v spomínkach. Ty hovoríš mi z duše, ja tiež to isté som chcela povedať na úvod, no. No ale zase na druhej strane som jediný z vás všetkých, ktorý môže zodpovedne každej dáme, keby k tomu prišlo, čo by som sa veľmi čudoval, keby k tomu prišlo, môže každej dáme sľúbiť neopakovateľný sex. Raz a dosť. Ja neviem, a prečo nepreberáme tie vety, ktoré zase u muža spôsobia problémy, že už vlastne ani nechcem? Vieš, napríklad také, že zhasla som v kúpeľni. Vieš, ty sa tam snažíš a toto, vieš. No. Alebo tak sa pritúliš k tej žene a že, a ty už si bol v sprche. To naozaj, akože ti nepridá chuť. Najhoršie bolo, to bol môj vlastne prvý sexuálny styk a to dievča sa ma opýtalo, prečo sa tak potíš? A ja, že tak, akože fajn, že... To sú slzy šťastia. Vieš, ja tu mám robotu, tebe sa dobre leží. Ja som si tie vety čítala, no mne to už skoro vôbec nič nehovorí. Ja som nejak zvláštne prežila ten svoj život. Všeličo mi ušlo. Ale v mojom veku určite existujú ženy, ktoré trápia teda úplne iné vety. Prepáčte, ja teda odbočím, lebo musím, vrátim sa k Veľkej noci nedávnej. Stretli sme sa s kamarátkou, sme sa rozprávali, ako bolo, čo sme piekli a tak.
A ona mi hovorí, vieš, ja som tak rozhodená od tej Veľkej noci, tak si predstav, zobrala mobil a predstav si, akú SMS-ku, aké video som dostala od svojho vnúka v pondelok, tak čakám ho, že teda príde vyšíbať. A mi to ukázala čestné slovo. To video bolo také, že ako keby na mňa vyšpláchlo vedro vody, tak až som sa zľakla, to bolo normálne tak nakrútené. A on pod to napísal, prepáč, babi, nestíham, tak aspoň takto. Vajíčka mi pošli na číslo účtu SK95. Prisahám. Že toto už, to je Sodoma Gomora, kam sa berie tento svet, to je niečo, čo je, mala si orgazmu, čo je to proti tomu. A spomenul som si na jednu vetu, ktorá by mi naozaj pokazila zážitok, no. Že vlezem s nejakou do postele a ona by zrazu povedala, servus, ja som Jožo. Čo ty vieš? No. To je pravda. No. Ešte sa by to nestalo. No. Ale z toho sa Davy vlies i spodal, ahoj, ja som Zdena. Joj, zlé meno si vyhral. No. No.